Willkommen, Papa. Sieg heil, Papa. Sieg heil. Počkej, najprv mi ukážte toho vašeho mladého muža, ale, no tak čo, ktože to tu je? Wolfi. Tak, ke ručičky, tieto ručičky maličké budú o chvíľu veľké, no? A budú brániť našu vlast. Nepotrvá dlho a už bude držať v ruke svoju prvú pušku. Ale môžeme mu zohnať nejakú hneď. Drevenú. K prvým narodeninám. Nie tých kufrov nejako veľa, papa. Á. Teo Adam. Teo Adam, ten operný spevák? Môj obľúbený operný spevák. Vystupuje práve vo Viedni a kvôli mne slúbil, že príde na malý výlet do Bratislavy. Tak som si ho dovolil pozvať na malý súkromný koncert sem k vám. To je fantastické, papa. Akože priamo sem? K nám domov? Áno. Mávate tu predsa večierky, nie? Ale máme tu čerstvého novorodenca, papa. Áno. Aj Wolfyho treba už čo najskôr privykať na kvalitné umenie. S tým súhlasím, papa. No ale to treba zorganizovať. Teraz na to nie je vhodný čas. Sestra ti pomôže. Lena? Ona má pricestovať? Ja som už tu. Dostala som to príkazom.